Príjemný dobrý večer aj zo športového spravodajstva, vážení televízni diváci. Po 16 odohratých kolách jesennej časti druhej futbalovej ligy zimuje bardejovský Partizán na aktuálnej druhej priečke v tabuľke. Na svojom konte má 10 výhier, jednu remízu a 5 prehier a dovedná 31 bodov. O 10 menej ako vedúce VSS Košice a o 2 viac ako tretia košická Lokomotíva. Je v šestke mústiev, ktoré budú v jari bojovať o čo najlepšie umiestnenie a to teší dvojnásobne. Aká teda bola bardejovská futbalová jeseň, ale aj jar? Ja som veľmi rád, že ozaj tá jeseň bola, bo bola z našej strany. Ja si myslím, že ozaj bola, môžem povedať úprimne, bola výborná, lebo po odchode tých hráčov ako Milunovič, najlepší stráž druhej ligy, skúsený brankár Čikoš, Gaňon, Miško Sipľak išli do ligových klubov, dá sa Skalica vypada z prvej ligy, takže nie je to také ľahké vždy tých hráčov nahradiť, ale ja si môžem povedať, že tí chlapci sa zostili tejto pozície, dostali priestor a som veľmi rád, že ukázali ponomnáť, ja stále hovorím, futbal je hrajme, ale je to už aj o kvalite. Vrátim sa trošku k vašim slovám, čo ste povedali. Áno, Bardejov je známy tým, že hrá otvorenú hru, hrá útočnú hru, aj okula hodiacu hru. Ak by sme išli podľa jednotlivých formácií, tie zadné rady sú sformované, tá záloha, tá sa obmieniala, ale je pravdou, že Bardejov trpí na nedostatok možno takých typických zakončovateľov. To je tá finálna fáza, o ktorej ste hovorili. Koniec koncov aj trošku naznačila už niečo jeseň. Bude jar v tomto smere trošku iná? Tak ja si... Keby som to mal chcieť naznačil, aby som trošku tak v krátkosti zhodnotil, jednoznačne bolo prínosom pre nás aj brankár Novák, ktorý prišiel k nám a bol taká osobnosť v kabine, skúsený brankár, podržal nás vo viacerých zápasov a ukázal aj takú chuť a srdce za ten bardejovský futbal. Veľmi sa potešil tej ponuke, že dostal možnosť chytať druhú ligu. Jednoznačne ťahuň mi v tej našej defenzíve, v tej našej obranej činnosti je Vlado Staš s Vladom a Andrašikom, to sú také naši pilieri, sekundovali im ešte veko mladý Belúnek, prišiel tam Horodník, takže oni sa snažili jednoznačne možno nie až takou kvalitou skúsenostiami, ale to nejak inač to vyplniť. Je tam Šosta, ktorý so svojou figurou ešte by mal byť viac ešte platnejší pre nás, hlavne v týchto hlavičkových súbojoch a tieto mikrosúboje by mal viac vyhrávať. Čo sa týka tej stredovej formácie, ja stále tvrdím, že najlepší hráči a tá kvalita je v tej stredovej formácii. Takže tam si myslím, že jednoznačne dominuje Miško Grohol, ktorý má veľký akčný radius, má už na tie svoje pomery, čo už odohrali aj skúseným futbalistom, je tam veľmi dobre defenzívny hráč, lebo Maja možno tak nie až tak vidno niekedy v tých zápasoch, ale on má iné úlohy v tomto našom súkoli, v tomto našom ústve, on musí jednoznačne si plniť tie defenzívnejšie úlohy, ale učím ho, že futbal musí hrať aj on dopredu, takže aj jeho tlačím do toho, aby aj on tú prechodovú fázu mal kvalitnejšiu, aj tú finalizáciu, aby mal lepšiu. Je tam Ľubo Macej, je tam Makela, ujal sa veľmi dobre Vlado Pida, je tam na hrote je Hamuľak, ktorý bol gólový, takže aj tí chlapci z lavičky, ktorí tam sú ďalší, lebo jak som spomínal, aj ten 14. a 15. hráč je pre mňa veľmi dôležitý, aby aj to mužstvo malo konkurenciu, aby aj to mužstvo bolo po nejakým tlakom, že musím hrať a musím ten každý jeden zápas odohrať kvalitne, aby som tú základnú zostavu si udržal, takže aj tí ostatní chlapci ukázali potenciál, ukázali chuť, lebo aj keď možno nedostali až toľko veľa priestoru, jak si možno predstavovali, pretože ja som sa jednoznačne snažil, aby sa tá zostava veľmi nerolovala, lebo máme mladé mužstvo s tým, aby sme tie body získavali, lebo ich do tej prvej šestky potrebujeme. Mali za výhodu, že chodili hrať do farmy, čo som veľmi rád, že sme urobili aj tú farmu s tým Svinníkom, že mohli chodiť hravať tam a boli pripravení, keď som ich potreboval nastúpiť a nikdy ma nesklamali. Takže taká doslova v krátkosti poviem, taká tímová robota, ale ten potenciál to mužstvo má, to mužstvo malo nejaký cieľ a ten cieľ splnilo, takže toto ma teší na tej práci tých chlapcov. Takže po pol roku alebo po polke sezóny na strane trénera jednoznačná spokojnosť, áno?
Určite, že áno. Ako v ďalšom rozhovore Jozef Kukulský poznamenal, je na mieste za dosiahnutý výsledok sa poďakovať. V prvom rade hráčom za ich bojovný prístup na každý zápas. Funkcionárom futbalového klubu Millennium Bardejovská Nová Ves za pochopenie a umožnenie hrať domáce zápasy na ich ihrisku, hoci častokrát za cenu enormného úsilia. Veď neraz sa stalo, že po sobotnejšom dueli Partizána nasledoval hneď v nedeľu treťoligový domáci duel a ihrisko muselo byť v absolútnom poriadku. A taktiež Bardejovskej samospráve, ktorá výraznou mierou prispieva k tomu, že aj v našom meste je futbal fenoménom, ktorý získa na príťažlivosti už v jari, kedy sa domáce zápasy presunú na zrekonštruovaný štadión. Ostáva iba dúfať, že vynovený priestor bude dobrým stimulom pre hráčov, realizačný tím i divákov. Šach má v našom meste dlhoročnú tradíciu a v princípe už 50 rokov sú s ním spojené mená dvoch pánov. Ivan Zuriš a Ján Cuper patria medzi jeho zakladateľov a za toto svoje celoživotné dielo sa im v uplynulých dňoch dostalo aj významného ocenenia od Slovenského šachového zväzu. Vážení športoví priatelia, mojimi dnešnými hostiami sú výrazné osobnosti športu v meste. Šachisti Ivan Zuriš a Ján Cuper. V tomto roku Bardejovský šachový klub usporiadal niekoľko významných podujatí národného celoslovenského charakteru. Ako ste to zvládli? Peňazí je málo, účasť je veľká. V podstate zvládli sme to zvládli, účastníci sa schádzali spokojní. Či to už bol FIDET Open turnaj, ktorý bol v januári, alebo majstrovstvá Slovenska v bleskovom šachu. A tiež aj náš kandidátsky turnaj SNP, ktoré sme toho roku tradične organizovali trochu inak. Nebolo to jednoduché privítať toľko hostí, zabezpečiť rozhodcov i servis. Je to tak? Je to tak. Ťažko sa pracovalo, ťažko sa zhaňalo, ťažko sa pripravovalo. Teraz sa prihlásili hráči, potom sa odhlasovali hráči. Skrátka nemali sme prehľad, koľko ich presne bude. Hovorili sme, že naša kapacita nám na turnaj 80 hráčov a nakoniec takto dopadlo, že toľko ich aj bolo. No, vyhrali tí najlepší, v podstate tí prví štyri aj boli na nasadení podľa síly, podľa ELO hodnotenia, tak tí prví štyri aj skončili. A zahrali sa aj mladí, mali si možnosť vyskúšať, zlepšiť si ELO, ale to bolo len ELO pre bleskový šach, lebo šach má tri druhy ELO. Normálny šach, rapid šach, to je ten také hodinovky v podstate a bleskový šach. Dá sa ale povedať, že naši mladí sa presadili Holtman, Ferková, sú to talentovaní jednotlivci? Samozrejme, že máme po určitých takých periódach časových po celú minulosť vždy sme teda vyvstali alebo sme vychovali množstvo mladých šachistov. No v súčasnosti vyčiňovajú Holtman, Ferková, Jenčopaľa, Volčko a niektorí ďalší, ktorí teda nás reprezentujú nielen na domácich súťažach, ale aj v zahraničí. Môžem povedať napríklad, že Holtman tohto roku sa zúčastnil majstrovstiev sveta v Rusku, v ďalekom Chanty-Mansijsku a celkom teda zabojoval dobre. A treba dodať, že Ferková ešte sa len chystá na majstrovstvá sveta. Takže to sú určite dvaja športovci, šachisti z mesta, ktoré si zaslúžia to najvyššiu pozornosť, aj našu. Nedá sa ale nepovedať, že pod túto robotu ste sa podpísali aj vy v šachovom klube. Prišlo za to aj ocenenie v podobe čestných uznaní. Myslím si, že po dlhoročnej robote za šachovnicami i pri organizovaní šachu dobre to padlo, že? Dobre padlo. Bolo to prekvapenie, možno aj pre mňa, aj pre Jana, že si na nás nezabudli. Ja som kedysi pracoval v výkonnom výbore Slovenského šachového zväzu. Rozhodoval som dvoje majstrovstvá Európy, jedné majstrovstvá sveta mládeže. Doračenské majstrovstvá Československa som bol hlavný rozhodca. Mládežnícke majstrovstvá Československa Zlatý hora tiež som bol hlavný rozhodca. Takže tak za to všetko asi to ocenenie nám. Aj za tú prácu doma. No, nám asi to ocenenie dali. Predsedom klubu je Ján Cuper. Taktiež dostal
ocenenie. Dá sa povedať, že za celoživotnú prácu. Tak, dá sa aj takto povedať. Tiež som bol svojho času pred mnohými rokmi členom revíznej komisie Slovenského šachového zväzu. Na toho času som členom rady Slovenského šachového zväzu, aj delegátom konferencie Slovenského šachového zväzu. To už je nová funkcia v zmysle nového zákona o športe. Som predsedom revíznej komisie Krajského šachového zväzu. Na dlhoročným predsedom, už ani nechcem hovoriť koľko, nášho šachového klubu Pardejove. No ale samozrejme, že ako dvaja Mohikáni, ktorí sme stali pri zrode nášho šachového klubu pred viac jak 40 rokmi pri vtedajšej telovýchovnej jednote Partizan ako šachový oddiel ešte. Vtedy, no a dotiahli sme to spoločnými silami aj samozrejme s ďalšími spolupracovníkmi až do tohto štádia. Máme informáciu, že šachistka Eva Kostová by sa chcela zúčastniť na majstrovstvá sveta telesne postihnutých. Pomôžeme jej? No, my sme už takú výzvu sme dali aj cez našu stránku šachovú. Sme takú výzvu dali pre ľudí, že by jej poskytli peniaze. Dal sa najmenej účet, na ktorý môžu ľudia posielať. I sami my osobne chceme prispieť na to. No, budeme hľadať také peniažky, lebo to ide o 900 eur. A je to dievča, ktoré má síce 34 rokov, ale rodičia sú dôchodcovia, žijú v Kurove. No a majstrovstvá sveta sú koľkodňové, skoro 10-dňové. Majstrovstvá sveta sú síce v Ružom Berku, sú to 17. majstrovstvá sveta tých IPCA. No a chce i ona, to je jediný šport, ktorý ona môže robiť, keď bereme, že šach je šport, i keď ja hovorím stále, že to je šport v úvodzovkách. Treba je to umožniť a budeme sa snažiť to v tom pomôcť. Vážení priatelia, to by bolo pri rozhovore s našimi šachistami Ivanom Zurišom a Janom Cuperom pre dnešok všetko. Verím, že pri najbližšom turnaji sa stretneme za šachovnicami. Cez víkend odohrali svoj ostatný domáci zápas na domácom ľade bardejovskí hokejisti. Treba však povedať, že sa im nedarilo podľa ich predstav, pretože hostujúcemu Trebišovu podľahli rozdielom 10 gólov. V druhej hokejovej lige mužov HK Bardejov v bielých dresoch prehral s Trebišovom 2-12. Gólový účet hostie otvoril nám dobre známy Vladimír Mojdis už v 7. minúte a po prvej tretine na ukazovateli už bolo 0-4. Domácim sa nedarilo ani po prvej prestávke. Nedôsledne bránili hosti pred brankárom a tak za stavu 1-7 Stanislava Mojdisa v bráne vystriedal Tomaščík. Za 40 minút dali domáci jediný gól z hokejky Leštišina. V záverečnej tretine sa viac bojovalo ako hralo. Bolo niekoľko vylúčení na oboch stranách, nechýbali šarvatky. No takéto situácie neprispeli k efektivite. Akurát Baranok dal druhý gól na konečný výsledok Bardejov Trebišov 2-12. Predposledné 17. kolo základnej časti zohrajú 7. januára. Bardejovčania nastúpia na ľade v Gelnici. Vážení športoví priatelia, posledné tohtoročné vydanie športového spravodajstva je takmer na svojom konci. Predtým, než sa s vami pre dnešok rozlúčim a pred uvedením športových sekúnd bez komentára, mi však dovolte, aby som sa vám poďakoval za vašu pozornosť a priazeň počas celého roka 2016, za vaše pozvánky i tipy na reportáže a zaželal vám za celý tým, ktorý pre vás aktuality zo športu týždeň čo týždeň pripravuje, príjemné strávenie nadchádzajúcich vianočných sviatkov, bohatú nádielku darčekov, ale aby som taktiež vyjadril nádej, že aj v novom roku si vždy po správach Bardejovskej televízie nájdete čas pozrieť si aj našu reláciu, naše športové spravodajstvo. Budeme sa snažiť vás ani v budúcom roku nesklamať a možno sa spolu dočkáme aj milého prekvapenia. Príjemné sviatky a pri športe dovidenia 10. januára.